som takto v sprche rozmýšľal, či majú tučňáky kolena. Čo? Prepačte, len som nadšený len to. O čom točíte, preboha? Včera som takto v sprche rozmýšľal, či majú tučňáky kolena. Neviem. Na Antarktide som ešte nebola. Kedy? 17. apríla o 19. Kde? Jedaleň Pasa Turčianskej teplice. Potrebujem nejaké špeciálne vybavenie? Jedine váš motýlik a oblek, pán Bond. Budem tam.